A sú tu dobre premyslené. Sol vo všetkom, v syre, v mese. Ja som presne vedel, že on s týmto začne. Keď nie sol, tak zasa cukor. Mňa by zaujímalo, ako, koľko cukru si toho dal. Stačí! On ma chcel vyprovokovať. Chcel som byť úprimný. To podľa mňa nie je zdravý človek. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.